Nové horáky Kempy GXE prinášajú viac ako 200 vylepšení a konštrukčných zmien. Chladiaci okruh vedie až ku kontaktnej špičke. Zváracie horáky spĺňajú vojenskú normu odolnosti. Ich konštrukcia zaisťuje ochranu pred prachom a vlhkosťou. Klbové napojenie na rukoveď horáka optimalizuje podávanie drôtu. Vďaka ušej rukoveti horák lepšie sadne do ruky. Parametre upravíte pomocou diaľkového ovládača a chránič ruky príde vhod pri zváraní vysokými ampérmi. Najvyšší modelový rad môže byť vybavený digitálnym diaľkovým ovládačom a štandardne je vybavený LED pracovným svetlom. Súčasťou každej dodávky je odnímateľná rúčka, v ktorej je zabudovaný nástroj na uvoľnenie kontaktnej špičky. Na všetky zváracie horáky GXE je poskytovaná 6-mesačná záruka. VAV Welding, váš dodávateľ zváracej techniky Kempy.